Tento rok oslávi skupina The Backwars 20 rokov na scéne. Pri tejto príležitosti pripravujú aj výnimočný dokument. Ide o časozberný dokument, dlhometrážny, vlastne kinodokument, ktorý zachytáva celé obdobie kapely, teda od prvého koncertu v roku 1996 v Košickom Jazz Clube až vlastne po súčasnosť. A bude to vlastne kvázi na štýl, kompozične na štýl Hard Day's Night, to znamená, že celý film sa odohráva počas jedného dňa, že kapela príde na koncert, pripravuje sa a na konci je veľké vystúpenie pred veľa fanúšikmi. A do toho sa budeme vrácať vlastne do minulosti. Film bude doplnený o doteraz nezverejnené archívne zábery z Beatlefestu, keď sa stretli so sestrou Georgea Harrisona, ktorá im gratulovala k prvému víťazstvu. A taktiež o iné rôzne súkromné aj zábery z ich turné, ktoré oni natočili. Takže naozaj ten film bude plný materiálov. Koľko vlastne máte materiálu na to? Koľko materiálu musíte spracovať? No, toto je veľmi dobrá otázka, lebo toho materiálu, len to poviem v gigabajtoch, jeho asi 780 gigabajtov záznamu, z čoho sa rozhovorov nakrútilo približne 11 hodín. A samozrejme, nedá sa všetko dať do filmu, takže strašne veľa toho ostane vonku, ale taktiež sme behali 10 mesiacov s nimi po koncertoch a 10 mesiacov sme ich pravidelne točili, či už za kulisy alebo na koncerte. Tak to bude potom riadny problém zostrihať nejak z toho filmu, nie? Tak je to hlavne o tom, že ten človek si k tomu musí sadnúť, musí tú históriu už poznať z toho a vedieť to zoradiť tak, aby to dávalo zmysel, ale a zároveň, aby to bolo aj zrozumiteľné pre diváka a najlepšie, aby to bolo zaujímavé aj pre nefanúšika.